Začiatok plesovej sezóny je po sviatkoch oddychu a nič nerobenia jedným z dôvodov, pre ktorý sa mnohí z nás tešia na mesiac január. Poctu otvoriť sezónu plesov a balov v Partizánskom dostal tento rok mestský ples, ktorý sa koná už po 5. krát. A ani tento rok sa nenechal ničím zahanbiť. Hosti už pri vstupe vítali rezké tóny ľudovej hudby Ladislava Broďányho. Hostiteľ večera, primátor Jozef Božík, uvádzal prítomných do tanečnej sály spolu s čestnou predsedničkou plesového výboru Katarínou Božikovou. O tom, že tohtoročný mestský ples je výnimočný, presvedčil prítomných moderátor Lukáš Tevík. Bal nielenže otvoril sezónu v okrese, svojím dátumom konania dokonca predstihol noblesný ples v opere. Oficiálne sa slávnostný večer začal príhovorom hostiteľa a tradičným úderom na gong. V tej chvíli sa na parkete objavili tanečníci z klubu Dovetan, ktorí sa publiku predstavili štandardnými choreografiami. Tanec a dobrá nálada boli napokon hlavným motom celého večera, v priebehu ktorého sprevádzala plesajúci hudobná skupina Systém a DJ Jozef Cifra. Program a hudobnú ponuku, ktorú organizátori pripravovali niekoľko mesiacov dopredu, si hostia pochvaľovali. Ako hodnotíte dnešný večer zatiaľ? Zatiaľ je to super. Dúfame, že to vidia až do konca tak. Dnešný večer je úplne nádherný, je to krásna atmosféra, veľa krásnych ľudí, takže určite hodnotím dnešný večer na výbornú. Keď sú dobrí ľudia, dobré vínko, dobrá hudba, tak musí byť aj dobrá zábava. Výborné, zábava dobrá, muzika dobrá, stráva výborná, dobre. Veľmi pekne zorganizovaná, veľmi príjemná spoločnosť, veľmi pekné. Slávnostná príležitosť, akou je nepochybne aj mestský ples, si zaslúži náležitú prípravu. Výber šiat, make-up, návšteva kaderničky, svoje o tom vedia najmä zástupkyne nežného pohlavia, ktoré boli aj v tento večer ozdobou tanečného parketu. Je to krásny večer, takže aj to zháňanie, to celá príprava je v takom príjemnom duchu. Bol som s manželkou vyberať šaty v Prievidzi. Salón nebudeme uvádzať, ale je všeobecne známy a ja som rád, že manželka opakovane si vybrala pekné šaty, ktoré pevne verím. A ona sa v nich dobre cíti, aj mne sa veľmi páčia. Aj asistujete pri výbere šiat pani manželke? Nie, to nechám úplne voľnosť. Nestačí hodina na prípravu a dneska som to naozaj stihala za pol hodinu a spravila som veľkú chybu. Pokazili sa mi na nových šatách zipset, na 2 šatách. Takže v živote radšej 4 hodiny dopredu. V ten večer sa však medzi hostiami najviac skloňovalo meno známeho slovenského speváka Roba Opatovského, ktorý sa publiku predstavil až po polnočnej tombole. A keď nesneží, tak čo? Prší. Plesa sa často zúčastníte aj z pozície účinkujúceho. Dokážete si aj napriek tomu užiť túto slávnostnú atmosféru? Tak priznám sa, že veľmi nechodím sa baviť na plesy, skôr chodím ja baviť ľudí a ja si to vždy tak vychutnávam, lebo v podstate spievam moje pesničky a vždy si tak aspoň otestujem, ktorá je tak správne tanečná. Tento večer sa na plese predstavili rôzne hudobné štýly od cymbalovky cez takú klasiku ľudovky až po tie moderné. Pri akej hudbe sa dokážete najlepšie odreagovať, zabaviť vy? No ja som starý swingár, takže ja mám rád takú príjemnú swingovú jazzovú muziku, že nemusím veľmi veľa robiť pohybov, ja si skôr tak, ako hovorím, potancievam. Ale keď už teda naozaj že zábava, tak taká dobrá funková muzika, aj v podstate niektoré súčasné tanečné veci ma bavia. Teraz som akorát išiel z Trnavy a počúval som nového Bruna Marsa, takže to ma tak pozitívne nabudilo. Príjemná atmosféra sa na tanečnom parkete rozliehala ešte dlho po spevákovom vystúpení. Hostia sa totiž v poctivej plesovej nálade zabávali až do skorých ranných hodín.